la. To je ale nádherný deň na nové video, nemyslíte? Ja myslím, že áno. A preto si jedno pustíme. Ahojte, ja som Ilo a tuto je so mnou môj Hallo. Guten Tag. Ich bin vom Österreich. Ja. Okay, das ist mein Bruder. Tak ty môžeš zatiaľ tam. No neviem. Tak to vyzerá, keď sa hľadá. No tak... tak ja by som rád s vami Pardon. Ahojte, ja som Ilo. A či môžeš mať dneska tak zahrať? Okej. Nepivo. Okej. Tak, dúfam, že nás už nebude otravovať. Tak a rád by som vám niečo... Ja som Ilo a dneska si ukážeme, ako urobiť tomuto chlapčikovi. To je môj brat, on sa volá, že Oliver. Daj mi pokoj, Takeš, ja mám obranu. Okej, tak... Ahojte. Ja som Ilo. Či môžeme dneska začať? Okej, takže... Aby som bol asesný Ilo, potrebujem bubon. Mučí, aby to každý deň súdno nevriešil. Okej, lepšie. Dobre, a teraz už by sme naozaj mohli byť trochu reálni. Približme si svetové problémy, napríklad globálne oteplovanie. To je veľmi Okej, netrieskame si po hlave. Sú to správne. Takže globálne oteplovanie. Smer má kampaň novú. Okej, začneme robiť výtvoru. No, tak začneme. Dobrý deň. Ja som Ilo.